To je veľmi pekné inak, aj veľmi nositeľné, že je to príjemné. Sú vaše modely iba pre ženy alebo aj pre mužov tvoriť? To je veľmi častá otázka. A... No, lebo mužov to zaujíma, lebo na nich sa zabúda väčšinou. Na nich sa zabúda a ja by som veľmi chcela, aj keby, že robím aj pre pánov. Ja by aj som si chcel trochu... to, skúsiť toto sako, by som si nemohol. Lebo toto by Marian má veľmi rád takýto štýl a jemu by to pristalo. Marian je kolega navrhár. Ja som tiež navrhár, ale ja sa, to sa tým neživím, ja sa tým len bavím. A má veľmi podobné, podobné veci, naozaj. A nemohol som si to vyskúšať naozaj veľmi jemne iba? Určite. Iba len tak prehodiť cez plece? Ja by som si zatiaľ vyskúšal tú figurínu, keby to šlo. Sako je tak dobré, aká je dobrá počívka. 10 z 10 počívka. Tak. Urob nám takú modnú prehliadku. Dievča z reklamy. Jak to ide ďalej? Ešte pozrieme rýchlo, aké to máte zošité. Veľmi dobré. Môžem si chytiť Žakár? To je také vtáčie meno, takého papagaja, aby som volal, že Žakár. Toto je Fénix, to je Žako. Mňa zaujíma, že či si modní návrhári chodia sami po svete vyberať materiály, alebo či existuje nejaká banka materiálov, odkiaľ si to potom beriete. Aj, môžete si nechať poslať vzorky od dodávateľov, alebo môžete ísť na veľtrh a tam si vybrať látky od firiem, ktoré robia. A kvalita tých modelov je teda nielen v strihu a v tom, ako to vyzerá, ale aj ako zvolíte ten materiál? Samozrejme. Chytkáme tú figurínu tak dlho. Ja si tiež myslím, že jeho strašne dlho je pri tej figuríne, ja neviem. Poď už naspäť.